Pošli to ďalej. Dnes som si vychutnala hneď 2 absolútne nádherné mikropríbehy skvelého rodičovstva. Príbeh prvý. Z obchodu vychádza mamička, tlačí vozík s nákupom, v jednej ruke vedie dievčatko, popri nich cupitá chlapec. Matka zrazu prudko zabrzdí a skríkne: Pane Bože, veď my sme tú tekvicu ukradli! A neveriacky behá očami z účtenky na obrovskú oranžovú tekvicu v nákupnom vozíku. Malý sa zastaví a so záujmom sa opýta: Ako to? No, nemáme ju zaúčtovanú. Vieš, keď vezmeš niečo, čo ti nepatrí, alebo odnesieš z obchodu niečo bez zaplatenia, tak si to ukradol. Ale prečo sme ju ukradli? Lebo sme si nevšimli, že nám ju nezaúčtoval ujo pokladník. Tak to on ju ukradol, nie? Nie. My sme zodpovední za to, čo sme z obchodu vyniesli. Šťastie, že sme si to všimli tu. Mne sa hneď zdalo, že sme nejako málo platili. To práve preto som začala pozerať na účtenku. Poďte, napravíme to. A už sa aj snažia dostať nazad do obchodu. No, dvere nespolupracujú, nedá sa vojsť východom. Matka sa nevzdáva, vstupuje vchodom, obieha obchod, vbieha do pokladne. Čaká. Smejú sa spolu s pokladníkom nad tým, že prehliadli obrovskú tekvicu, ktorá zaberá 2/3 nákupného vozíka. Pokladník poďakuje. Zdržanie cca 10 minút, no zisk do života obrovský. Deti učíme tým, kým sme a ako žijeme. Táto mamička si v mojich očiach vyslúžila rád zlatej mamičky. Príbeh druhý. Pôjdem dnu, chcem si kúpiť pečivo. Nemôžem. Pred ním je zaparkovaný kočiarik, z ktorého vyliezlo cca 2-ročné dieťa, vedľa stojí druhé staršie dieťa. Mamička sa snaží rýchlo ho odsunúť a zabezpečiť mi prístup. Ale ja na ňu priateľsky kývnem a očarene pozerám. Má na ruke rukavicu, aby mohla napriať rohlíčky. Chcela to urobiť sama a rýchlo. Ale obidve deti chcú pomáhať. Neodmietne ich, ale s úsmevom im podáva rukavice. Snažia sa do nich navliecť tie malé ruky. Ona trpezlivo čaká. Mamička sústredene nakladá rošteky. Spýta sa, čo im podá, že ona už má rukavicu natiahnutú. Ja by som si chcela vziať sama. A ja. Nech sa páči, potrebujete pomôcť? Áno, zaznie dvojhlasne. Nejde nám to natiahnuť. Najskôr pomôže jednej, potom druhej. Každá si vezme do ručičky s rukavičkou pečivo podľa svojho výberu. A ja očarene sledujem, ako im pomáha k samostatnosti a zároveň dodržujú pravidlá, ktoré nedávajú mnohí dospelí. Úctu k sebe aj k druhým. Dnes už druhý raz očami umiestňujem na hruď ocenenie Supermama. To, čo som zažila, sa volá krátkodobá strata, no dlhodobý zisk. Obe maminky neváhali obetovať čas. Hoci obe boli v celku rozbehnuté, keď som ich zbadala. Možno neuvedomenie, prirodzene, no o to cennejšie. Dali deťom skvelú lekciu do života. Jedna o čestnosti a vzájomnej akceptácii a druhá lekciu samostatnosti. Keby boli menej skvelé, menej sami sebou, mohli zvoliť instantné riešenie. Jedna sa mohla vykašľať na dobíjanie obchodu a odísť aj s tekvicou. Ušetrila by nie len čas, ale aj peniaze. Ale čestnosť jej bola vzácnejšia. Druhá mohla deťom podať, čo chceli, lebo by to bolo rýchlejšie. No vnímala ich potrebu samostatnosti a pomohla im v nej. Hoci naťahovanie rukavíc zabralo dosť času. Často píšem, že to najvzácnejšie, čo môžeme dávať deťom, je náš čas. No v skutočnosti im dávame spolu s našim časom niečo omnoho dôležitejšie. Sami seba. Preto je také dôležité snažiť sa byť čo najlepším človekom. A dopriať tomu čas, aby dar, ktorý dávame svojim deťom, blízkym aj náhodným okolujúcim, bol naozaj vzácny. Taký, ako som zažila u týchto dvoch mamičiek. Ďakujem zaň,
za tento krásny, nečakaný dar. A podávam ho ďalej. Ľuba.